Čau, ja som Peťo Druska a toto je tretia časť o komplexných číslach. V predchádzajúcich častiach 1-2 sme sa dostali až k tomu, že komplexné čísla sú novým druhom čísla, ktorý musí byť zavedený, aby dával riešenia kubickým rovniciam vo forme x na tretiu, kde sa nachádza nejaká tretia mocnina neznámej. Zistili sme, že komplexné čísla sa celkom dobre správajú aj v algebre, teda v klasických výpočtoch. Majú svoju logiku, ktorá zodpoveda tomu, čo práve kubická rovnica vyžaduje vo svojom medzikroku. V takejto chvíli, keď máme nový druh čísla, tak všetky kubické rovnice zrazu dávajú zmysel. Čiže všetky kubické rovnice majú riešenie. Napríklad takáto kubická nie že rovnica, ale kubický výraz, to je mínus na tretiu, sa rovná 2 mínus odmocnina z mínus 121. Keď to overíme, alebo prepíšeme cez tretiu odmocninu, ktorá je čiastkovým riešením práve nejakej kubickej rovnice, o ktorej si povieme o chvíľku niečo, tak si všimni, tento výraz je rovnaký presne ako tu. A keď tento výraz dáme na tretiu, tak by sme mali dostať práve tieto časti. A tam vznikne to, že máme dve možnosti, plus a mínus. Podobne ako pri kvadratických rovniciach máme plus a mínus koreň, aj pri kubických rovniciach vznikajú viacej možností, kde tá kubická rovnica tú os x môže preťať. A tých možností môže vzniknúť až 3. Viac nie a minimálne 1. Pretože tento spodok môže byť posunutý hore napríklad. Alebo tento vrch tu môže byť posunutý dole. Tým pádom má len jeden priesečník, ale vždy nejaký priesečník bude mať. A na to, aby sme to vyriešili, rozdelíme v podstate pomocou toho znamienka takýto výraz nasledovným spôsobom vo všeobecnosti, že to bude nejaké Ačko, to bude nejaká časť bez zápornej odmocniny alebo bez odmocniny zo záporného čísla krát Bčko, krát minus 1 pod odmocninou. A druhá časť bude A minus B krát odmocnina z minus 1. Čiže sme to rozdelili na dve časti a môžeme to nazvať toto Ačko, reálna časť, a toto Bčko, imaginárna časť. A čoho je to časť? No predsa komplexného čísla. A teraz, keď sa dostaneme k riešeniu kubickej rovnice, tak táto tu časť sa v jednej chvíli bude rovnať 2 plus, to je to plusko, odmocnina z minus 1 a v druhej chvíli to minusko, 2 minus, odmocnina z minus 1. Ide totiž o to, že keď dáme tento vnútorný člen, keď ho upravíme týmto spôsobom, lebo oni sa rovnajú, tak tá mocnina na tretiu sa s odmocninou treťou vyrušia a ostane len tento člen, kde je pod odmocninou minus 1. Čiže táto tu zložitosť sa rovná tejto alebo tejto možnosti. No a teraz, keď sa dostaneme k konkrétnej kubickej rovnici, nebudem ju ukazovať celú, ako sa rieši, ale v zásade v tejto šípke je ukryté strašne veľa výpočtov. Je tam nejaký vzorec, ktorý funguje rovnakým alebo podobným spôsobom ako pri kvadratickej rovnici. Dostaneme x rovnajúce sa takémuto dačomu. Tak máme tu pod odmocninami nejaké čísla a teraz tie čísla začnú o chvíľku dávať to, čo matematici odhalili v minulosti. Takže upravme to. Keď si všimneš, pod odmocninou tu je minus 121. A preto sme sa venovali tejto časti, lebo riešením tohto kubického výrazu sú práve dva korene, plus a mínus. Všimni si, že v medzikroku pri riešení tejto kubickej rovnice máme presne to isté. 2 plus odmocnina z minus 121 pod treťou odmocninou, čiže to je táto časť. A pod treťou odmocninou máme 2 minus odmocnina zo 121, to je možnosť s mínuskom. A to je vlastne táto časť. Čiže x sa bude rovnať 2 plus odmocnina z minus 1 plus 2 mínus odmocnina z jednej. V tejto chvíli túto odmocninu z mínus jednotky môžeme škrtnúť, lebo spoločne tým, že tu je plus a mínus, dajú nulu. A tým pádom x rovná sa 2 plus 2 je 4. A 4 to je práve ten jeden koreň kubickej rovnice
práve tu je ten koreň 4. To je jeden z tých koreňov. V zásade o čo tu ide? V pôvodnom zadaní nie je odmocňa z minus x vôbec prítomná. Vôbec tam nie je nič imaginárne, je to čisto reálna záležitosť. A v riešení, to je tu, takisto nie je odmocňa z minus jednotky, lebo tu je čisto reálna časť. Zase x rovná sa len 4. Ale z toho nutne vyplýva, že odmocňa z minus jednotky je dôležitá súčasť riešenia v procese. To znamená, ten proces bol tu na pri riešení tej kubickej rovnice v istej chvíli veľmi dôležitý. A preto je nutné rozšíriť číselný systém o odmocnení zo záporných čísel. A matematici, keď na toto prišli, že odmocnenia z minus jednotky musí byť súčasťou matematiky, ešte stále robilo veľký problém, pretože európska matematika vychádzala hlavne z euklidovského chápania sveta, to znamená z jeho geometrie. A to znamená, všetko muselo byť počítané len s kladnými číslami. Keď to vysvetlíme, čo to vlastne znamená, prečo s tým mali matematici v minulosti problém, je, že keď si zoberieme štvorec 3x3, tak jeho obsah rovná sa 3 na druhú. Všakže, keď si zoberieme štvorec 2x2, tak jeho obsah bude 2 na druhú. Keď si zoberieme štvorec 1x1, tak jeho obsah bude 1 na druhú, to je 1. 0 je 0, to je nulový bod. Ale čo v prípade, akú stranu musí mať štvorec, ktorého obsah rovná sa minus 1? Čo musím dať na druhú, aby sme dostali minus jednotku? Toto bolo vlastne to, čo bolo kameňom úrazu v tej logike pri zavádzaní imaginárnych alebo komplexných čísel. Stále to bolo problém, aj keď už ľudia vedeli riešiť kubické rovnice ľubovoľného typu, prečo tá minus jednotka tam je v obsahu, keď musím niečo predsa medzi sebou vynásobiť rovnaké, povedzme aj s rovnakým znamienkom, a mám dostať záporné znamienko. Táto logika, tento bod bol stále kameňom úrazu a trvalo veľmi, veľmi dlho, kým komplexné čísla si zase našli cestu k tomu, aby to bolo priateľné a akceptovateľné. Ale o tom si dáme už niekedy v budúcnosti, v ďalšej časti. Verím, že sa ti video páčilo. Ak áno, daj mu like, odber kanálu Mabák. Čau.